Tak, dočkali sme sa aj záverečného folklórneho súboru z Trenčína a je ním folklórny súbor Trenčan, ktorý pracuje pri Gymnáziu Ľudovita Štúra v Trenčíne nepretržite od svojho vzniku v roku 1949. Jeho členovia sú študenti stredných škôl vo veku 15 až 19 rokov, ktorí sa práci v súbore venujú vo svojom voľnom čase. Trenčan patrí medzi najstaršie folklórne súbory na Slovensku. Zameriava sa na uchovávanie pôvodného folklórneho materiálu trenčianskeho regiónu, ktorý umelecky spracováva. Svojich členov vedie k poznávaniu folklórnych tradícií a umožňuje im získať trvalý vzťah ku vzácnym hodnotám slovenského národa, k ľudovej piesni, tancu, hudbe, krojom, zvykom, rozvíja ich estetické cítenie, vkus, pohybovú kultúru, spoločenské správanie sa a zmysel pre kolektív. Veď nakoniec súbor je naozaj dobrou školou života. Umeleckou vedúcou a choreografkou súboru je Elena Kubalová. Organizačnou vedúcou je Gabika Šebáňová, ľudovú hudbu vedie Miroslav Hulín a tanečnou pedagogičkou je Zlatica Janáčiková. V dnešnom programe folklórny súbor Trenčan predvedie tance a spevy z okolitých obcí trenčianskeho regiónu a zájde aj trošku ďalej. Zatancujú vám, zahrajú tance z Mníchovej Lehoty, Kostelecké čardáše, Mašinovy a taktiež tanec Trenčín Dolinečka a nebudú chýbať ani spevy z okolia Trenčína. Tancuje, hrá a spieva už len pre vás folklórny súbor Trenčan z Trenčína.
ani sa duša má sem nezovára, ani sa duša má sem nezovára. Zovaraj sa, dievča, zovaraj sa sem ňu, na vojnu verbujú, aj mňa na ňu väzu, na vojnu verbujú, aj mňa na ňu väzu. Chodila po poli, trhala kúkoli. Aj tu dobro myseň, čo by šuhaj prišiel. Chodila po hajku, trhala polojku, trhala bololo, prídi k nám šuhajku. Ešte si natrhám bielý navratníček. Ej, vráť sa mi, ej, vráť, švarný šuhajíček. Ej, vráť
povedajú, že ja ľúbim cigánku. Povedajú, že ja ľúbim cigánku. Keď ju ľúbim, tak ju ľúbim, keď ju ľúbim, tak ju ľúbim, oprala mi košielku. Keď ju ľúbim, tak ju ľúbim, keď ju ľúbim, tak ju ľúbim, oprala mi košielku. Povedajú, že ja ľúbim cigáňa.
ma milá neteší, že má to vodiča prevozí. To by ma milá, to by ma tešilo, keby ma to drahé koníča vozilo. Zapálila sa čerešňa, višňa od slnka, nezavieraj mi frajerka myšná okienka. A keď ho zavreš, lebo nezavreš poslnko, cez okienečko moje srdečko počkáva. Za váhom, tam je dobre bývať, nehoru nesejú, len sa voňa dívať. Janíčko, Janíčko, počkaj, že miličko, počkaj, že mi obej ako jedno dobre. Za váhom, za tým Dunajčekom, tak ja mám kraje a s jedným obojčekom. Za váhom, za tú veľkú, tam ja mám frajerku jako tu ja. Všetky dediny po Trenčíne, ešte som nemal také frajerky jak máš. Ešte som nemal také frajerky jak máš. Ona sa točí na modré oči ako ja, daj mi ju Bože do mojej lože vedľa mňa. Daj mi ju Bože do mojej lože vedľa mňa. Hej, mám ja koňa, faktu, čo má dobre nos. Hej, mám ja koňa, faktu, čo má dobre nos. Hora, dola, osúdený roz. Hora, dola, osúdený roz. Hej, mal som frajerečku ako iserečku. Hej, mal som frajerečku ako iserečku. Ale má sa brala, zdravá iserečku. Ale má sa brala, zdravá iserečku. Nocovali, kanalari u nás, nocovali. Večerajšej noci nocovali. Moje čierne oči vymalúvať. Hej, mám ja koňa šibládu, obačka. Hej, mám ja koňa šibládu, obačka. Neore, neseje, pojde za vojačka. Neore, neseje, pojde za vojačka. Rekove zvonili, veľmi sa stvorili a ja nepožárko. Dali pevne ťarko, a ja nepožárko. Dali pevne ťarko. A ty sestra najmladšia, pokolíš mi synáčka, pokolíš ho sama. Veď si jeho máma, pokolíš ho sama. Veď si jeho máma. Ďakujeme folklórnemu súboru Trenčan z Trenčína. Že trošku oleja, tlmočím, to bude mať vedúca do kuchyne.
A nádherný ďakovný list z obce Trenčianske Stankovce od folklórnej skupiny Rozvadžan. V ľudovej piesni Tanci sa rozvíja vnútorný život národa. Každá naša pieseň, tanec, je ako drahokam, je ako čistý diamant. Je to večné svetlo fantázie, pravdy ľudovej filozofie a životnej múdrosti. Verný odkaz citového života národa. Leď pieseň ľudová a rozdávaj chuť do tanca či radosť. Aj táto báseň neznámeho autora, túto som taktiež našla v knihe Heleny Bočákovej Hry, piesne a tance z Trenčianskych Stankoviec. Milí priatelia, dnes ste mali možnosť počuť, vidieť, nazrieť do pomyselnej kuchyne dnešných účinkujúcich, respektíve skutočného folklórneho sveta. Plno detí, mládeže i tých vekovo pokročilejších. Sami ste spoznali, že nezáleží na tom, či je niekto mladší alebo starší, či je niekto z mesta alebo z dediny. Všetkých nás dnes spájalo jedno, a to je láska a úcta k tradíciám našich predkov, ako aj samotná láska k jeho hodnotám aj v súčasnom folklorizme. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli a túto krásu podporili svojim potleskom človečinou. Prajem vám krásny večer, šťastný návrat domov, nech ste zdraví a nech sa vám darí. No a dovidenia na 5. ročníku Stankovského festivalu folklóru Stankovské zvony 2024. Dovidenia, priatelia. Mne ostáva len poďakovať vám všetkým, ktorí ste sa zúčastnili. Osobitne by som sa chcel poďakovať obyvateľom Sedličnej, ktorá pripravila vynikajúci sprievod, pohostenie pre všetkých folkloristov. Ďakujem veľmi pekne všetkým zúčastneným folkloristom, všetkým veľkým sponzorom, aj malým sponzorom a malým sponzorkám, ktorí dajú aj pol litra páleného, aj to je sponzorské, tak veľmi pekne ďakujem. A na záver mi dovolte poďakovať Jarka, veľmi pekne za tvoje sprievodné slovo a krásnu atmosféru, čo si tu vytvorila. Ďakujem veľmi pekne. Majte sa pekne.